Ja len teda chcem povedať, že miesto nejakej kapustnice, gulášov a rôznych takých tých predvolebných kortešačiek sa náš kamarát rozhodol, že radšej teda pozve nejakého interpreta, ktorého dúfam máte radi, a budeme čo najviac sa snažiť chodiť takto, že tvárou v tvár občanov Slovenska, aby sme sa vám pripomenuli, predstavili a hlavne samozrejme aby vám pripomenuli, že 15.3. to je už vlastne za necelých 10 dní môžeme rozhodnúť o tom, kto bude následujúcich 5 rokov hlava štátu. A že to nie je len taká nejaká funkcia, nejaký taký, ako sme to nazvali, politický penzijný fond, kde sa odkladajú starí politici, ktorí by možno, že im hrozilo všeličo, tak dostanú imunitu, ale že to je naozaj úrad, kde sa dá všeličo pre občana urobiť, tak o tom sme vás chceli dnes prísť informovať a presvedčiť. Hosťom dnešného koncertu je Rado Procházka, ahoj. Ahoj Šarkán, dobrý deň a dobrý večer všetkým. Šarkán do mňa pred chvíľou natlačil famóznu zvolenskú makovú štrúdlu, takže sa nemôžem na vás ani príliš usmievať, a dúfam, že to nebude vadiť. Nie, ináč vynikajúca reštaurácia, veľmi dobré jedla sme tam teraz jedli, teda hlavne také domáce. Dobre Rado, ja len skrátko o tebe poviem, lebo ja sa priznám, že pred pár mesiaci som tiež o tebe veľa nevedel. Vedel som možno takých tých bulvárnych, ale nejakých tých časopisov, rôzne veci, ale ty si vyštudovaný právnik na Slovensku, vyštudoval si ďalej potom v Amerike, tam si bol dokonca členom New Yorkskej advokátskej komory, a vrátil si sa na Slovensko, aby si zastupoval Slovensko pred Európskym súdnym tribunálom, keď sme vstúpili do Európskej únie, a vlastne stále sa, aj napriek tomu veku, že máš 42 rokov, už teda hodne dlhý čas zaoberáš niečím takým, ako vzťah medzi občanom a mocou. Čiže vieš v tom chodiť? Prečo si sa rozhodol, že budeš kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky? No súvisí to práve s tým vzťahom medzi občanom a mocou. Myslím si, že do neho potrebujeme vrátiť nejakú základnú rovnováhu, lebo bežní ľudia, tak ako aj tu sme sa dnes stretli, tak stačí, aby o deň zmeškali nejakú lehotu alebo niečo, niekde netrafili správne tlačivo, a hneď im hrozí či už exekúcia alebo pokuta, penále. Mali a strední podnikatelia sú permanentne pod tlakom rôznych kontrol, inšpekcií, ale keď si spraví zľavu na svojich povinnostiach voči ľuďom štát, tak ako keby sa nič nedialo. Je sa v pohode ďalej. A potrebujeme to obrátiť, aby si štát uvedomil, že nemá voči ľuďom iba nároky, ale hlavne povinnosti. A že tie povinnosti musí svedomito plniť. A zároveň si, Šarkán, myslím, že sa potrebujeme ako spoločnosť pohnúť trochu dopredu. Že nastal čas dopriať si taký skutočný reštart a možno potvrdiť potrebu víťazstva ľudí nad systémom. Lebo podľa mňa ľudia majú prednosť pred systémom. A ak by som ja dostal tú príležitosť, tak by to znamenalo, že vieme človeku, ktorý nemá za chrbtom ani veľkú politickú stranu, ani veľké peniaze, dať príležitosť na to, aby odrobil pre tých ľudí to, čo dnes na Slovensku potrebujeme a na čo si trúfam. To je aktívny a kompetentný výkon v rade hlavy štátu a naozaj realizácia toho, čo dnes nám na Slovensku chýba. Rovnosť pred zákonom, spravodlivosť, poriadok a práca. No, chcem sa práve opýtať, že či prezident s tým niečo môže urobiť, lebo prezident je vnímaný, že to je taký človek, čo chodí na recepcie, na polovačky, tuto na Dolešti a kdekade. Proste, že jednoducho má takéto svoje hobby. A čo prezident naozaj reálne môže urobiť? Má nejaké kompetencie? Môže urobiť strašne veľa. My sme si zvykli za uplynulé obdobia, že prezident ako keby hibernoval. Ako keby tam naozaj bol len na to, aby mu občas ukázali nejaké múzeum, zobrali ho na hrad, alebo ho nakrmili na nejaké recepcii. A niektoré krajiny si môžu dopriať ten luxus. Mať takéhoto oddychujúceho, zotavujúceho sa prezidenta, ktorý sa na nich bude milo usmievať z poštovej známky. Ale my si ten luxus dnes dopriať nemôžeme. V tom štáte je roboty ako na kostole a treba ju odrobiť, treba si vyhrnúť rukavy. Ja preto hovorím jednu vec, že napríklad, čo sme sa bavili o tej ekonomickej diplomácii, my už znova, to je príležitosť ako pomôcť domácemu priemyslu. Z každej pracovnej cesty priniesť ľuďom, ktorí tu žijú, nejaký konkrétny úžitok. Vyhrnúť si rukavy, otvárať našim podnikom dvere na zahraničných trhoch, lebo to prinesie obchodné príležitosti našim podnikateľom a tým pádom pracovné príležitosti ľuďom, ktorým dávajú robotu. A pokiaľ ide osobníctvo, tak v tomto štáte nikto nemá priamejšiu možnosť
ovplyvniť pomery v súdnej moci ako prezident republiky. On menuje tie najvyššie justičné poschodia. A záleží na tom, kto v nich sedí. A taká moja srdcová záležitosť je naozaj to uradovanie v regiónoch Slovenska, lebo Slovensko nie je iba Bratislava. A ľudia v regiónoch si zaslúžia a potrebujú väčšiu pozornosť, preto som hovoril, že časť prezidentského úradu presuniem do regiónov a budem tu pravidelne úradovať, lebo ak chce prezident ľudí chrániť a pomáhať im, musí najskôr poznať ich skutočné potreby. A to sa nedá spoznať z paláca. Keď chce hlava štátu poznať to, čím ľudia žijú, čo potrebujú, tak musí byť medzi nimi. Ty si teraz hovoril takú nejakú myšlienku, že o tom, že chrániť ľudí. Ty máš aj slogan alebo takú nejakú myšlienku, ktorá ťa sprevádza pri tej kampani, že silný prezident chráni ľudí. Že čo to znamená, ako to ty vnímaš, že prečo silný prezident má chrániť ľudí? No, ja hovorím nie trucovitému prezidentovi, ktorý len si postaví hlavu a povie si, že teraz, keď som prezidentom, tak to bude takto. Ale zároveň potrebujeme hlavu štátu, ktorá bude schopná povedať moci pravdu do očí, keď ju tá moc bude potrebovať počuť a zastať sa ľudí, lebo súčasný pán prezident napríklad nebol 5 rokov schopný prísť do parlamentu predniesť správu o stave republiky. Ako keby sa za 5 rokov v tom štáte nič dôležité neudialo, kedy bolo treba sa ľudí zastať a ozvať sa na ich ochranu. Keď hovorím o aktívnom vzťahu a aktívnej kontrole vlády, tak tým mám na mysli práve to, že dnes to funguje tak, že ľudia pred voľbami počujú od politikov rôzne slovy. A potom, keď má dôjsť na ich splnenie, tak to vlastne nemá kto vynútiť. A kto iný by to mohol robiť, a nie že mohol, ale mal, ako človek, ktorý v priamých celoštátnych voľbách dostane od ľudí dôveru. Ten sa musí postaviť, prihlásiť sa o slovo a povedať vláde, tak ako stačilo slov, musíte pre tých ľudí niečo odrobiť. Lebo oni držia to Slovensko nad vodou a im ten štát patrí. Vlastne je to pravda, že v podstate ministrov a tak ďalej si už menuje ten parlament alebo takí ľudia medzi sebou, my volíme politické strany, ale prezident je asi jediná funkcia, ktorá naozaj je priamo volená, čiže prezident v podstate zodpovedá ľuďom, nie politickým stranám, tak by to malo byť, len žiaľ to takto tak nie je. Ja len chcem teda ešte zdôrazniť to, že naozaj za 10 dní možno niekam cestujete, alebo máte nejaký program 14. večer, budete mať ruku hore, alebo 15. už bude tak teplo, že budeme sadiť alebo okopávať záhrade. Nájdete si všetci tých 15-20 minút, aby ste išli odvoliť. Volte prosím vás, koho chcete. Koho chcete naozaj, koho si myslíte, že má šancu jednak teda súperiť v tom druhom kole proti tomu systému, ktorý tu je teraz nastavený, kde vlastne korupcia je úplne legálna vec a kde naozaj tento štát pre občana vlastne nerobí takmer zhola nič. Čiže toto by sme strašne chceli zvrátiť v druhom kole a povedzme si, kto má šancu v druhom kole, lebo možno tie prieskumy, takisto ako billboardy a rôzne veci sú len nejaké zaplatené veci a treba si naozaj povedať to, že či človek, ktorý je fantastický herec, by nemal hrať, či ten, ktorý robí charitu, by nemal ďalej robiť kvôli tomu, že je v tom dobrý a možno ten, ktorý sa naozaj už dlhé roky profesie zaoberá práve tým vzťahom medzi občanom a mocou a reálne má predstavu, čo by mohlo v prezidentskom úrade, nie je ten správny. Možno pre niekoho si povie, že má 42 rokov, ale ja mám tiež približný vek a tiež sme na tom rovnako, že máme deti malé a ja by som strašne chcel, aby som aj o pár rokov nemusel moje deti vyháňať niekam do zahraničia, študovať a pracovať a hľadšie, aby sa od teho nevrátili, ale naozaj, aby, možno, že ich len pošlem, aby nabrali skúsenosti a prišli sem a žili tu spokojne, šťastne a hlavne bezpečne. Ja si myslím, Šarkan, že my dnes naozaj potrebujeme, a ja to poviem v takej skrátke, že prezidenta pre ľudí. Prezidenta, ktorý tam naozaj nebude na to, aby pomáhal politickým stranám, že nech hlavne oni majú teplúčko a pohodičku, ale prezident, ktorý bude schopný sa v prospech tých ľudí a na ich ochranu ozvať a niečo reálne pre nich spraviť. Lebo pán predseda Smeru, ktorý je hlavným favoritom do prvého kola volieb, hovorí, že je dôležité, aby bola tam hore medzi tými najvyššími ústavnými činiteľmi stabilita a aby si oni dobre rozumeli. Áno, je dobre, keď to tak je, ale ľudia si vyberú aj tú ďalšiu politickú reprezentáciu. My nepotrebujeme pohodičku a stabilitu medzi najvyššími ústavnými činiteľmi. My potrebujeme, aby sa ľudia mali lepšie a keď sa má do toho obuť aj prezident republiky, tak to musí spraviť. Nič vo verejnom priestore nie je také, že jeden človek to od začiatku dokonca spraví celé sám.
ale sú procesy, ktoré môže naštartovať jeden človek. A ak to môže urobiť, tak to urobiť musí. Len potrebuje príležitosti. Ďakujem, Rado Procházka, tebe, nezávislému prezidentskému kandidátovi. Ďakujem aj Zelenčanovi, že ste počúvali a dúfam, že niečo vám tam v hlave možno ostaje z toho a budete nad tým rozmýšľať naozaj. A naozaj, nie sme krajina, ktorá si môže dovoliť luxus, mať ďalšieho polovníka a proste človeka na recepcii chodiaceho, ktorý bude vychádzať s tými, ktorí sú momentálne pri moci, ale naozaj človeka, ktorý nám občanom nejakým spôsobom pomôže. Ja teda samozrejme držím ti palce 15. a dúfam teda aj 29. v druhom kole. No a vám by som ešte teda príjemný zvyšok koncertu Zdenky Prednej.